roky. Mali i prázdne, a ešte bola tma. Po našich uliciach odtedy prešli veky. Zobudili sme sa zo zlého sna. Another edition of The Voice of Slovakia. My name is Larry Kiska, and I'll be your English language host for this program. As you may know, Dr. Czarnogórski began his career as a civil rights lawyer in Slovakia. He eventually lost his job as a civil rights lawyer because he actually defended his clients far too well. Following this, he became highly active in underground newspapers and journals, and was eventually arrested for his views. After being arrested, Dr. Czarnogórski was thrown into jail and spent several months there without a trial date. We are about to show you footage from Slovakia. The tape you're about to see is a demonstration that's taking place outside of a courthouse demanding Dr. Czarnogórski's release. One thing to note, a distinguished gentleman that you will be seeing entering the courthouse is Dr. Czarnogórski's father. He was a member of parliament, of the Slovak parliament. Ja by som vás predovšetkým chcel vyzvať k pokoju. Nenechajte sa vyprovokovať. Nesmieme nechať žiaden záľadok medzi nami, ak sa náhodou niekto nájde taký, ktorý sa vám zdá podozrivý. Prosím vás, radšej si ho, aby som povedal, nevšímajte si ho, alebo ho ignorujte. Prosím vás, žiadne násilnosti. To, aby sme tým začali. Musíme zachovať v prvom rade pokoj a poriadok. Prečítavam teraz list kardinála Tomáška. Nemôže byť cizí osud mého národa a všech obyvateľ našeho státu. Nesmím mlčet ve chvíli, kdy ste sa sjednotili k mohutnému protestu proti bezpráví páchanému na nás po 4 desetiletí. Není možné mít důvěru v takové vedení státu, které není ochotno mluvit pravdu a zemi s tisíciletou státní tradicí upíra práva a svobody považované za normální i zcela v mladých státech třetího světa. Naše společnou situaci chci osvětlit zkušenosti katolické církve u nás. Její jménem adresované stížnosti a žádosti byly povýšeně ignorovány. Teprve, když katolický lid ve statisících pozvedl svůj hlas na Velehradě 1985, a petici 1988 došlo k nepatrným krokům. Máme rozdíl.
blízke nabídky k dialogu reagoval teprve pred pol rokem pán prezident, ale ve skutočnosti došlo len k bezvýznamným gestom. Cirkev zústava dále v područí štátnej moci podľa vynúcené právne úpravy z doby stalinizmu. Biskup je ve správe svojej diecéze plne závislý na štátnych úřadech a rozhodujúce slovo má štátna bezpečnosť. Umrtvováno prítomnosťou státnych činiteľov. Dohen toho malého je lepší. No, toho malého, ten malý je lepší, ten nerv. Ovzduší nesvobody se ťažko dýchá dospielým věřícím, jejich detem. Do toho malého ten je lepší. Do toho malého ten je lepší. Ten malý nerezonuje, ten je výraznejší. A zvláště... No, to sa nedá. Slibují nám, že nová zákonná úprava postavení církvy bude v souladu s mezinárodními dohodami a normami o občanských svobodách, ale ani slovo o tom, že se vládnoucí strana vzdává programu postupné likvidace víry. Těmto lidem se nedá věřit. Sférach společenského života, ve viede, kultúře, informacích, v sociálním, občanském a politickém dění. Ze západu i z východu jsme obklopeni zeměmi, které v minulosti nebo v současnosti rozbily mříže totalitních systémů. Ani my už nesmíme čekat, musíme jednat. Potřebujeme demokratickou vládu, protože jinak nedokážeme zadržet hrozící ekologickou katastrofu a další zla. Musí svobodně vystoupit všichni, kdo nám mají co říci, abychom z nich svobodnou volbou vybrali vládu pro nás, ne proti nám. Právě teď jsme všichni povoláni k odpovědnosti. Doktor B, kde je doktor B? Doktor B, kde je doktor B? Come on!
sa jeho osobu vo vezení, kde som získal univerzitety, ktoré vám už zaručene dopriame, nebudú ani vám ich neželáme. Nezabúdame takto, odpúšťame naše, nezabudneme, znamená, nebudeme nikdy pripomínať to, čo sme prežili. My si nedáme naučtovať, čo sme pretrpeli, ale budeme vyžadovať, aby v tomto svete, v ktorom žijeme a nechceme od neho odísť, aby v tomto svete vládla spravodlivosť, demokraciu pre všetkých, demokraciu. Podpisujeme všetky deklarácie, výzvy a prehlásenia študentov, robotníkov, vedcov, angažovaných skupín, všetkých, ktorí sa usilujú o spravodlivejší a lepší svet. Koľko sa všade a na silu nanucoval ako ideologický teror marx-leninizmus, my sme za to, aby marxizmus bol odstránený zo škôl. Veriaci ľudia, aby boli vytvorené alternatívne mládežnícke organizácie. Sme za to, aby demokracia bola pre všetkých. Sme všetci za pravdu a právo. Za pravdu a právo. Chceme nezávislé súdy! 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 Máme veriaci, kresťania, máme právo na biskupov, máme právo na vnútornú slobodu, máme právo na kresťanskú tlač, právo na výchovu, toto právo šírenia viery a názoru si sa ho dožadujeme a si ho vyprosujeme. Slobodu! My veriaci po všetkých mestách a obcách našej vlasti sme ochotní pridať sa k perestrojke
ale iba ako rovnocenní partnéri. Tak je! Nemôžeme viesť dialog s nikým, kde sme v postavení páriov a ľudí mimo zákona. Hlásime sa s heslom, ktoré je tu na vyjadrené, právo a slobodu. Slobodu, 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 slobodu. Bratislavčania, kresťania, sme hrdí, že práve v tomto meste, v tomto jedinom prvom štáte v socialistickom bloku sme prví zapálili sviečky nášho protestu a nesúhlasu s terorom. Bravo! Pravda sa dá na niekoľko rokov. Život osvetí, kto na tých obietí, slzu vyrovní, tomu moja pieseň slavou zazvoní. Slobodu Čarnobuskému, slobodu Čarnobuskému, slobodu Čarnobuskému, slobodu Čarnobuskému, slobodu Čarnobuskému. Čarnobuského! Prepustite doktora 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 Čarnobuského! Yeah.
Na výsledok musíme zase počkať priebežne, to nám budeme chodiť informovať. Senát dovolil. Ja, prídeme sami! Áno! Chcem to hovoriť, akože som to ja, ale ja ho neobžalúvávam. Ja práve opačne, ja len citujem. Tak, tak. Stíham doktora Jana Čarnoburského ako obvineného z trestného činu podrácania republiky podľa paragrafu 98 odstavec 1 trestného zákona. Pretože na podklade zistených skutočností je dostatočne odôvodnený záver, že menovaný od druhej polovice roku 1988 až do súčasnej doby v Bratislave vydával a rozširoval bez povolenia časopis pod názvom Bratislavské listy, kde v čísle 2 88 na strane 3 zverejnil pod názvom Pozdraviť hospodárstvo z dola svoj vlastný článok, ktorom okrem iného uviedol, korene nášho zaostávania nie sú len v hospodárstve, sú hlbšie a sú ideologickej povahy. A som členom Českého svezu výtvarných umelcov. Nech žije! Pretože som žal... Pretože som sa narodil v Bratislave, prišiel som vás informovať o stanovisku Českého svezu výtvarných umelcov. My sme to stanovisku dali do tlače i televízii a doteraz ho nezverejnili. Súdruhovia, ešte než poviem niečo. Chcel by som ešte povedať, Není, lebo to je tiež presvetlenie. Kto hlása násilie, alebo ho páše, je fízel a podvratník a myslím provokatér a myslím, nič nechceme mať. Sme kultúrni a civilizovaní ľudia a našou jedinou zbraňou je rozum, ktorý musíme zobrať poriadne do hosti. Áno! My nebudeme žiadať jeho slobodu, ale aby sa mu ospravedlnili! Architektúru, ale dôležité je, že do tejto krásnej budovy
mám posledných 10 rokov milión predvolánok všelijaký. Národ a tento zdravý a silný národ vy teraz predstavujete. Slovo! In closing, I'd like to pass along a piece of information. The Visitation of Our Lady Slovak Church will be having its masses at 12 noon from now on, no longer at 11 o'clock. Thank you for joining us on this edition of The Voice of Slovakia. Good night. Thank you.